Čaute ľudia, vítajte pri ďalšom videu. Dneska to video bude výbavička na notebook a počítač. To sa skončila hudba. Necháme to tak 7 na to. Takže moja výbava je myška, rapo, tak to je rapoška, je rapo. Mikrofón musíš všimnúť, že taký ohýbací, áno, že ho ohýba. To sa mi to asi názíš. Ľudia, keby som si to dal mikrofón na ten balkón, tak to by aj tak smielo tento zvuk. Bude to super mikrofón, takže tak. Takže prídeme ku počítaču, to je Asus, notebookčík, to som spokojný. Dobre, a ľudia, keby niekoho zaujímavé, aký internet používam, je to Opera, pretože Chrome, nehovorím, že Chrome je na hovno. Ale zase na Chrome som není registrovaný a zase na Explorer, tak napísal Windows, SO, blablabla. Explorer neznášam, to neskutočne laguje. Ľudia, tá Opera, to je dobré internet. Takže, teraz by sme prešli asi ku tej, nemám vybavé aj knihu. Môžeme to mať celý kontakt na knihe na reprákoch. No, uvažujem, ľudia, teraz uvažujem, že teraz by som rád natočil vonku vlog. Som zobral notebook, máme izbu, no, možno nie ja, ale moja krstná, ona je s nami, babka, no, to je jazdom. Takže my tu máme také dve izby a tam je balkón a rozhodol som sa, že to oni tam majú posteľ. Oni tam majú proste nejaký stolík, by som sa položil, že by sa dal ten notebook alebo by som rozmýšľal, že by som ja minul na stoličku, tu mám takú stoličku, aby som otvoril túto okno, tu máme balkón tiež, aby som tam tiež trošku vedel, môžem tam, vlastne, viete, ja sa to vyhlás, tam niekto prišiel z Bilma, no, to je jedno, takže dneska bude určite denný vlog, vlog, informačka, neviem, proste nejaký videjko, už je vonku aj. Prepadám sa. Som sa prepadal niekedy. Prepadal som. No, sa niekedy prepadal zem. Nechcete sa, že sa prepadal. No, dám si prdel. Takže, môžete počuť, like, subscribe a odbej! Ja sa smúčim. A čau.